Zdravím po nejakej dobe. Tu mám ďalšie nože, ktoré sú taktiež objednané od spoločnosti Army Market SK. Zase raz nesklamali tým, že tie nože prišli skoro hneď po objednaní, asi o 2 dní. Čiže dosť rýchlo, čo ma teší. Takže pozrieme sa na to, že čo obsahuje tento balík. Mali by tam byť 2 nože. Tak, najskôr sa budem venovať v prvej recenzii tomuto od Tova Blades a v druhej recenzii zase si pozrieme tento. Obidva sú také väčšie, ono to síce nevyzerá na tom videu také veľké, ale tie nože sú celkom veľké. Myslím, že na outdoor alebo survival sú celkom vhodné. Tak bližšie v recenziách. Vďaka.